Prvýkrát sa hrad Likava spomína v roku 1391 v listine Imricha Bubeka, napísanej podľa predlohy z roku 1341. Je isté, že Likava existovala už dávno predtým. Strážny hrad pri ceste z Liptova na Oravu dal pravdepodobne postaviť magister Donč a v roku 1315 mu za zásluhy hrad do vlastníctva odovzdal kráľ Karol Róbert spolu s hradom z Klabina. Po jeho smrti Likavský hrad pripadol kráľovskej komore. Ďalšia písomná zmienka je z roku 1397, keď Liptov prepadli spojenci poľského kráľa Vladislava I. vojská moravského markgrófa Prokopa a opoľského kniežaťa Ladislava. Uhorský kráľ Žigmund ho oslobodil až o 2 roky neskôr. V rokoch 1410 až 1415 pôsobila na hrade kráľovská stavebná huta, ktorá vykonala viaceré úpravy pevnosti. V roku 1429 daroval kráľ Žigmund Luxemburský Likavu spolu s ďalšími hradmi svojej manželke Barbore. V roku 1428 začali husiti podnikať na územie Slovenska tzv. Spanilé jazdy. V roku 1431 sa dostali na územie Liptova. Podľa zachovaných záznamov husiti tiahnúci zo Žiliny sa v noci z 26. na 27. septembra 1431 vedení Prokopom Veľkým dostali do hradu Likavaľsťov. K získaniu hradu bez boja im mal pomôcť moravský rytier Ján z Mesenpeku, niekdajší pozbavený kastelán hradu, ktorý poznal hradné opevnenia i jeho slabé miesta. Likava v tom čase bola postavená prevažne z kameňa a dreva. Prečo predtým verne slúžiaci kastelán sa postavil proti kráľovi Žigmundovi a pomohol husitom zmocniť sa hradu, sa môžeme iba domnievať. Bola to zrejme pomsta za pozbavenie výsadného postavenia kastelána na Likave kráľovnou Barborou. Husiti potom boli na hrade až do roku 1434. O rok neskôr hrad daroval kráľ Žigmund Jánovi Huňadimu, ktorý hrad obnovil a postavil novú západnú bránu. Neskôr sa vo vlastníctve hradu striedali Pongrácovci zo svätého Mikuláša a Peter Komorovský, bývalý husický veliteľ. Od neho potom panstvo získal späť v roku 1474 Huňadyho syn kráľ Matej Korvín a po jeho smrti pripadlo jeho nemanželskému synovi Jánovi. Keď bol roku 1474 zničený župný Liptovský hrad, stala sa Likava župným hradom Liptova. Jána jeho otec vymenoval za liptovské knieža a Likavu preňho veľkoryso prestaval. Lenže Ján Korvín po otcovej smrti nezískal ani korunu a neudržal ani hrad, ktorý pravdepodobne v roku 1496 obsadil palatín Štefan Zápoľský. V roku 1526 zasadol na uhorský trón zápoľského syn Ján ako protikráľ Ferdinand I., ktorého generál Kacianer Likavu dobil. Kráľ Ferdinand potom v roku 1553 hrad daroval Ľudovítovi Pekrimu. Ten dal v nasledujúcich rokoch paláce Likavy výškovo vyrovnať a spojiť oblúčikovou atikou, čím obrys hradu získal charakteristický tvar. Po Pekrim sa v roku 1556 vlastníkom Likavy stal protiturecký bojovník Ján Krušič. Keď zomrel, vdova Katarína Pálfy sa vydala za Štefana Ilešházyho a venom mu okrem iných majetkov priniesla Likavu. Vo vlastníctve jeho rodu hrad zostal až do roku 1651, keď od Juraja Ilešházyho kúpil hrad jeho svák Štefan Tekely. Ten sa zaplietol do Vešelényho sprisahania a po jeho prezradení Likavu dobilo v decembri 1670 cisárske vojsko. Pred rozhodujúcim útokom zamurovali všetky poklady a cennosti do tajnej skrýše. Keď generál Heister hrad dobil, prezradil mu murár tajomstvo a tak mohol Heister odviesť z obsadeného hradu do Viedne neuveriteľnú korisť, množstvo zlata, striebra, drahokamov, vzácne šatstvo a iné cennosti. Podľa jednej z povestí je však na hrade ešte stále ukrytý veľký poklad. V roku 1678 o hrad opakovane bojovali Tekelyho Kuruci a preto sa rozhodlo, že sa prestavbou zmení funkcia hradu. Pevnosť sa odvtedy používala už iba ako kasárne a župná väznica. V roku 1707 bol hrad znovu vážne poškodený počas bojov medzi Rákociho povstalcami a cisárskym vojskom. Nakoniec ho dal František II. Rákoci zbúrať. Od úplnej devastácie zachránila zrúcaninu až konzervácia a obnova realizovaná v roku 1980. Práce nie sú ukončené dodnes a Horný hrad je pre verejnosť stále uzatvorený. V súčasnosti je hrad v správe Liptovského múzea v Ružomberku a v Huňadyho bašte je stála expozícia dejín hradu.
hrad Likava bol pomerne skromným sídlom. Zariadenie hradnej kaplnky pozostávalo len z oltára a 3 hlavíc. Hradný pán obýval 2 miestnosti, v jednej boli kachle po obvode lemované lavicami, stavaná skriňa, pozlátená posteľ, 12 stoličiek a stolík. Druhá miestnosť bola obytná s ohniskom. Klenby boli iba v pivničných priestoroch, ostatné miestnosti mali drevené stropy. Čo však bolo nadštandardné, boli zasklené okná. V roku 1625 začala výrobu nedaleká sklárska Ľubochnianska huta, ktorá patrila k hradnému panstvu. V súpise majetku hradu z roku 1627 sa možno dočítať, že na hrade bolo 88 okien a z nich mala polovica sklenú výplň.